Prihlásený ako jednotlivý rečník pán poslanec Boris Susko. Ešte predtým sa však prihlásil pán navrhovateľ. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Dovolím si informovať, že počas celého tohto procesu schvaľovacieho, ktorý prechádzal aj výbormi, teda bol schválený aj ústavnoprávnym výborom, boli aj ďalšie rokovania a dodatočne prišli aj ďalšie pripomienky zo strany generálnej prokuratúry a ministerstva spravodlivosti, ako aj z legislatívy Národnej rady, ktoré boli aj potom zapracované a schválené legislatívnou radou vlády a dnes aj vládou Slovenskej republiky. A s tým, že došlo teda k pozmeňujúcemu návrhu, ak dovolíte, tak vám teraz prečítam. Ja sa ospravedlňujem, ale je to zákon o šikane a toto je vyslovene ako šikanovanie, keď vám ho budem celý čítať, ale dopredu sa ospravedlňujem. Čiže pozmeňujúci návrh poslancov Národnej rady Slovenskej republiky Juraja Krúpu k návrhu skupiny poslancov Národnej rady Slovenskej republiky na vydanie zákona, ktorým sa dopĺňa zákon číslo 300/2005 zvierky zákonov, trestný zákon znie neskôrších predpisov. Prvý článok znie zákon číslo 300/2005 zbierky zákonov, trestný zákon znení zákona číslo 650/2005 zbierky zákonov, zákona číslo 692/2006 zbierky zákonov, áno, musím to celé prečítať, zákona číslo 218/2007 zbierky zákonov, zákona číslo 491/2008 zbierky zákonov, zákona číslo 2009 zbierky zákonov, 257/2009 zbierky zákonov, zákona číslo 317/2009 zbierky zákonov, zákona číslo 492/2009 zbierky zákonov, zákona číslo 576/2009 zbierky zákonov. Pán poslanec, áno? Tak toto je. Dovolím si vás upozorniť, vy keď čítate ten pozmeňujúci návrh, nemôžete tam rozprávať pre Boha a takéto veci, lebo to tam nie je. Takže musíte ho fakt prečítať tak doslova, ako to je, lebo tým pádom by sme, už bola namietka, a nemohli by sme o tom hlasovať, takže presne tak, ako to je tam napísané. Áno, ja to takže tie vsúky vaše, že musím to prečítať a pre Boha. Vydržte to so mnou, prosím. Ja to vydržím. Ja to vydržím, len to musíte prečítať ešte raz. No, teraz sa prerušili, tak idem od znova. Áno, ešte raz a bez iných vecí. Dobre, tak idem od znova, ja vám to radosť urobím. Ďakujem. Pán koaličný partner. Prvý článok znie zákon číslo 300/2005 zbierky zákonov, trestný zákon znení zákona číslo 650/2005 zbierky zákonov, zákona číslo 692/2006 zbierky zákonov, zákona číslo 218/2007 zbierky zákonov, zákona číslo 491/2008 zbierky zákonov, zákona číslo 497/2008 zbierky zákonov, zákona číslo 498/2008 zbierky zákonov, zákona číslo 59/2009 zbierky zákonov, zákona číslo 257/2009 zbierky zákonov, zákona číslo 317/2009 zbierky zákonov, zákona číslo 492/2009 zbierky zákonov, zákona číslo 576/2009 zbierky zákonov, zákona číslo 224/2010 zbierky zákonov, zákona číslo 574/2010 zbierky zákonov, zákona číslo 33/2011 zbierky zákonov, zákona číslo 262/2011 zbierky zákonov, zákona číslo 313/2011 zbierky zákonov, zákona číslo 246/2012 zbierky zákonov, zákona číslo 334/2012 zbierky zákonov, nálezu Ústavného súdu Slovenskej republiky číslo 428/2012 zbierky zákonov, uznesenia Ústavného súdu Slovenskej republiky číslo 189/2013 zbierky zákonov, zákona číslo 204/2013 zbierky zákonov, zákona číslo 1/2014 zbierky zákonov, nálezu Ústavného súdu Slovenskej republiky číslo 260/2014 zbierky zákonov, zákona číslo 73/2015 zbierky zákonov, zákona číslo 174/2015 zbierky zákonov,
zákona číslo 78/2015 zbierky zákonov, zákona číslo 87/2015 zbierky zákonov, zákona číslo 397/2015 zbierky zákonov, zákona číslo 398/2015 zbierky zákonov, zákona číslo 440/2015 zbierky zákonov, zákona číslo 444/2015 zbierky zákonov, zákona číslo 91/2016 zbierky zákonov, zákona číslo 125/2016 zbierky zákonov, zákona číslo 316/2016 zbierky zákonov, zákona číslo 264/2017 zbierky zákonov, zákona číslo 274/2017 zbierky zákonov, zákona číslo 161/2018 zbierky zákonov, zákona číslo 321/2018 zbierky zákonov, zákona číslo 35/2019 zbierky zákonov, nálezu Ústavného súdu Slovenskej republiky číslo 38/2019 zbierky zákonov, zákona číslo 214/2019 zbierky zákonov, zákona číslo 420/2019 zbierky zákonov, zákona číslo 474/2019 zbierky zákonov, zákona číslo 288/2020 zbierky zákonov a zákona číslo 312/2020 zbierky zákonov sa dopĺňa takto. Poprvé, v paragrafe 127 odseku 5 sa slova nebezpečného prenasledovania podľa paragrafu 361a vkladá čiarka a slova nebezpečného elektronického obťažovania podľa paragrafu 360b. Po druhé, za paragraf 360a sa vkladá paragraf 360b, ktorý vrátane nadpisu znie paragraf 360b nebezpečné elektronické obťažovanie. Poprvé, kto úmyselne prostredníctvom elektronickej komunikačnej služby, počítačového systému alebo počítačovej siete podstatným spôsobom zhorší kvalitu života iného tým, že po A ho dlhodobo ponižuje, zastrašuje, neoprávnene koná v jeho mene alebo dlhodobo inak obťažuje, alebo po B neoprávnene zverejní alebo sprístupní tretej osobe obrazový, zvukový alebo obrazovo-zvukový záznam jeho prejavu osobnej povahy získaný s jeho súhlasom, spôsobili značnou mierou ohroziť jeho vážnosť alebo privodiť mu inú vážnu újmu na právach, potrestá sa odňatím slobody až na 3 roky. Odňatím slobody na 1 rok až 4 roky sa páchateľ potrestá, ak spácha čin uvedený v odseku 1 na chránenej osobe po A alebo po B z osobitného motívu. A po tretie, odňatím slobody na 2 až 6 rokov sa páchateľ potrestá, ak spácha čin uvedený v odseku 1 po A spôsobením značnú škodu, po B s úmyslom získať pre seba alebo iného značný prospech, alebo po C, hoci bol za taký čin v predchádzajúcich 24 mesiacoch odsúdený. Odôvodnenie. Predložený pozmeňujúci návrh je reakciou na pripomienky, ktoré zišli v procese medzirezortného pripomienkového konania, vrátanie pripomienok vyslovených v predkladacej správe Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky a pripomienok odboru legislatívy a aproximácie práva Kancelárie Národnej rady Slovenskej republiky. Zmeny zahŕňajú nasledujúce zapracované podpripomienky. Do ustanovenia paragrafu 127 odseku 5 sa na základe pripomienky odboru legislatívy a aproximácie práva Kancelárie Národnej rady Slovenskej republiky dopĺňa výslovné uvedenie novonavrhovanej skutkovej podstaty trestného činu nebezpečného elektronického obťažovania za účelom rozšírenia pojmu blízkej osoby tak, aby sa týmto pojmom rozumel aj bývalý manžel, druh, bývalý druh, rodič spoločného dieťaťa, osoba, ktorá je vo vzťahu k ním blízkou osobou podľa odseku 4, ako aj osoba, ktorá s páchateľom žije alebo žila v spoločnej domácnosti. Na základe pripomienky Generálnej prokuratúry Slovenskej republiky sa navrhuje upresniť názov skutkovej podstaty trestného činu na nebezpečné elektronické obťažovanie. Na základe pripomienky v predkladacej správe Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky sa v znení skutkovej podstaty paragrafu 360b odsek 1 v písmene A navrhuje nahradiť termín znevažuje, termínom ponižuje a doplniť pojmový znak značnou mierou v písmene B. Pozmeňujúci návrh sa v otázke výšky hornej hranice sazby trestu odňatia slobody za tento čin prikláňa k názoru Generálnej prokuratúry.
Slovenskej republiky a nereflektuje preto navrhované zníženie tejto hornej hranice na jeden rok, ako to navrhovalo ministerstvo spravodlivosti. Pozmeňujúci návrh sa pridržiava názoru predkladateľov, že táto skutková podstata trestného činu si vyžiada prísnejší postih než iné skutkové podstaty súvisiace s ochranou práv a slobôd jednotlivcov. Súvisiace prepojenie s trestným poriadkom nemožno vo svetle judikatúry, citovanej generálnou prokuratúrou, riešiť priamym zásahom a doplnením odkazu na túto skutkovú podstatu v trestnom poriadku. Zároveň sa pozmeňujúci návrh pridržiava stanoviska predkladateľov aj generálnej prokuratúry v tom, že osobitná skutková podstata je nevyhnutná, pričom odlíšenie od iných skutkových podstát, na ktoré upozorňuje právnická fakulta Univerzity Komenského v Bratislave, je v texte paragrafového znenia, ako aj dôvodovej správy, dostatočne zrejmé. Z pripomienok generálnej prokuratúry tiež pozmeňujúci návrh preberá formulačnú zmenu v paragrafe 360b odsek 1 písmena b z inej osoby na tretiu osobu a doplnenie upresnenia, že pri vážnej újme ide o újmu na právach. V odseku 3 pozmeňujúci návrh predstavuje kompromis medzi pripomienkami ministerstva spravodlivosti a generálnej prokuratúry. Navrhuje sa vypustiť ustanovenia o spôsobení ťažkej újmy na zdraví a smrti, ktoré sa nahrádzajú spôsobením značnej škody a konaním v úmysle získania značného prospechu. Podľa návrhu generálnej prokuratúry sa zvyšuje horná hranica trestnej sadzby v odseku 3 z 5 až na 6 rokov. Z pôvodného návrhu predkladateľov sa v odseku 3 navrhuje ponechať ustanovenie o recidíve. To je všetko. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Na vaše vystúpenie nevidujem žiadnu faktickú poznámku. Ešte by som vás teda... Zbytočne sa na mňa hneváte, ale keby som vás nebol upozornil a bola by zajtra námietka k tomu, tak by sme to museli čítať oznova. Tak ako sme urobili chybu v predchádzajúcom bode, keď prednesla pozmeňujúci návrh predkladateľka, ktorá nebola podpísaná pod návrhom, takže neberte to z mojej strany ako nič voči vám osobné. Tak to hovorí rokovací poriadok.